15 citátov Margaret Thatcherovej. Inšpirujte sa výrokmi Margaret Thatcherovej. Byť mocným je ako byť dámou. Ak musíte ľuďom povedať, že mocní ste, potom nie ste. Buď budeme trvať na princípoch, alebo padneme. Peniaze nepadajú z neba, musíte ich zarobiť tu na zemi. Neexistuje nič také ako spoločnosť. Existujú len konkrétni ľudia, ich rodiny a ich deti. Sloboda nemôže existovať bez ekonomickej slobody. Vláda práva musí zvíťaziť nad vládou davu. Na každého pacifistu, ktorý sa zrieka práva na sebaobranu, pripadá minimálne jeden bojovník dychtivý zneužiť jeho dobrý úmysel. Porazili sme Nemcov 2-krát a teraz sú tu zase späť. Som mimoriadne trpezlivá. Za predpokladu, že nakoniec presadím to svoje. Mať dobrých rodičov je najväčšia výhoda, akú v živote môžete získať. Je mi jedno, ako dlho moji ministri hovoria, pokiaľ urobia to, čo im poviem ja. Človek sa môže vyštverať na Mount Everest úplne sám. Ale na vrchole vždy vyvesí vlajku svojej krajiny. Keby ma moji kritici videli, ako kráčam po hladine Temže, povedali by, chodí len preto. Lebo nevie plávať. Túžba po víťazstve je v každom z nás. Vôľa po víťazstve je otázkou tréningu. Spôsob víťazstva je otázkou cti. Nepoviem, že som mala šťastie. Poviem, že som si to zaslúžila. Margaret Thatcherová. Narodila sa 13. októbra 1925, zomrela 8. apríla 2013. Zastávala post britskej premiérky v rokoch 1979 až 1990 a patrila medzi najvýznamnejšie osobnosti 20. storočia. Známa bola pod prezývkou Železná lady. Ďakujeme za vypočutie. Ak sa ti to páčilo, daj like a odber. Robíme to pre vás a zadarmo. Aktivita, filozofia, inšpirácia.